Ráno 5:50, ja som sa práve zobudil, teraz idem pobaliť veci. Už by nemalo zostávať moc trasy, to znamená, že do začiatku teraz mala byť rovinka. ...6:33, ja som práve vyrazil na cestu pred chvíľou, zostáva teraz 17,5 km, 700 metrov stúpania a 1600 metrov klesania. Práve sa začína to posledné stúpanie. A vôbec ma práve nepotešil, že ten rasesník hovorí, že hore je to 2,45. Teraz idú práve také neskutočne strmé serpentínky. Ešte to chcem dotiahnuť aspoň do takého sedla, ktoré je 2300, myslím 69. A je ešte odo mňa 150 výškových a 400 na vzdialenosť metrov. Tak tam si dám ešte pauzu a potom už pôjdem potlačiť ten vrchol. Ja neverím vlastným očiam. Predo mnou už sa zjavilo to sedlo, že si idem dať pauzu. Len taká rýchla súka. Hneď ako som tu dopil, tak som si zakopol malíček na nohe tak, že až som sa bál dať si dole topánku. Prvýkrát som sa len vlastne odvážil pozrieť až doma v Trenčíne. Práve som došiel úplne zničený na vrchol toho breventu. Teraz idem skúsiť tú chatu. Veľmi by som si tam niečo rád dal. Neskutočne veľmi. A ešte sa dá vyskúsok vyššie tu na výhliadku. A tam pôjdem potom, čo niečo zjem alebo vypijem. Tu si dávam hodinu chémie a veľmi rebelsky bez bezpečnostných okuliarov miešam ľadové čaje dvoch najväčších konkurentov, aby som vytvoril niečo úplne nového a nevídaného. Mňam. Už som naozaj na úplnom vrchole breventu 2525, takže tu je to také námestičko, normálne je to tu vybudované. Dám si glok vody na vrchole a potom pôjdem nižšie, lebo tam, kde si je reštaurácia, neviem ju nájsť. Ja som myslel, že je úplne na vrchole, preto som vlastne išiel teraz. No výborne, vidím restaurant. Tu mi nemá i gate. Reštaurácia bola nakoniec zatvorená, dal sa kúpiť len čokoládový croissant, ktorý stal 5 eur a nakoniec nemal ani náplň. Ale čo by som neurobil preto, aby som mohol využiť tento úžasný výhľad. No tak jediné normálne jedlo, že sa tu dá zohnať je paniny, pretože reštaurácia je zatvorená ešte. Tak toto ma stalo prosím pekne 10 eur. Ešte je to úplne horúce, ale dúfam, že to bude aspoň dobre. Má tam byť nejaká šunka. No. Šunka tam je, celkom pôjde. 11:13 a po neviem akej dlhej pauze, určite to bola aspoň hodina na tom brevente, sa konečne vydávame pokračovať. Ostáva 9,9 km do Zúš, kde končíme. 1500 metrov klesnúť. Tieto nekonečné klesanice, ktoré tu sú, to človek musí fakt že milovať. V 14:06, ja sa spečený jak zajac, konečne už pozerám na tú bránu, v ktorej sme začali. Je priamo pred nami asi 40 metrov, či práve to ideme s fajtom úspešne ukončiť. Tak my sme práve preskôr dokončili TMB, bolo to 170 niečo kilometrov a 10 090 metrov stúpania, čiže fakt že veľa. A teraz je na mňa opäť taká krusta soli, takže videli sme taký potok cestou, tak ideme sa tam skúsiť asi namočiť. A potom už ideme začať našu cestu do Trenčína. No už sme sa dostali do Chamonix takým riadne preplneným busom. Za chvíľku nám ide autobus, ktorý nás zoberie niekde do Talianska. Bude stať 7 hodín, takže teraz bežím do supermarketu v Chamonix kúpiť si nejaké jedlo na cestu, pretože od tej chaty vlastne som nejedol a mám 20 minút teraz čas. Tak zatiaľ nám naša cesta nejde podľa plánov, pretože pánovi autobuse robí niekde na 14 lístok a vyzerá, že neverí, že je to reálny lístok, teraz si išiel niekde zavolať. Tak som zvedavý, ale peniaze na účte nemám, tak by bolo super, keby uznal, že som ho naozaj kúpil.
11 hodín, my sme práve došli do Verony a teraz máme hodinu čas na prestup do autobusu, ktorý nás zoberie do Ljubljany. Tu len môžete vidieť dôvod, prečo ma prešla chuť na nočný prieskum, pretože hneď za prvým rohom som našiel rozkradnutú batožinu a tak sa vraciam opäť na autobusovú zastávku a idem čakať. Majú tu neskutočné teploty Taliani, akože teraz sa tu ukazuje 28 stupňov, ale to je tak, že tu za chvíľku stojím tu 2 minúty a už cítim kvapky potu na chrbáte proste, toto je fakt. Jaj. A zase takýto ísť do autobusu. Už som dúfal, že tu bude taký, že chládoček. Už práve sedíme vo Flixbuse z Verony do Ljubljany. Čaká nás 5-hodinová cesta. A mali sme mať miestenky, že spolu s fajtom. Ale nevedeli sme tie miesta nájsť, pretože tí ľudia tu sedia tak, že to zakrýva akurát to, kde je napísané to číselko. A tak sme sa pýtali autobuse, že kde to je. Autobus sa to našiel, je to obsadené. A my pozeráme na neho a čakali sme tak nejak asi, že povie tým ľuďom niečo. On tam niečo zamrmal po taliansky. A potom nás zostal pozerať a poslal nás tak rukou preč, že nech si proste nájdeme niečo niekde inde v autobuse. Čiže organizácia je úplne na jednotku a teraz teda pokračujeme v tej Ljubljany. Rovných 5 hodín, práve sme vystúpili v Ljubljane a teraz ideme asi pozrieť na železničnú stanicu, lebo máme 2 hodiny času na ten prestup. A neviem, čo tu asi tak budeme robiť. A tu už je na rozdiel od Talianska celkom chladno. Železničná stanica v Ljubljane akurát od 5 ráno do 22 večera, čiže... No paráda. Akurát pred 3 minútkami otvorili. Ako tak kúkam, o bezpečnosť sa tu človek asi bať nemusí. Vyzerá, že tu majú každú generáciu CCTV kamery. A presne sem mierime na tento burek. Otvorím 24 hodín denne, lebo vraj tam podáva aj kebab. V Ljubljane už čakáme cez 3 hodiny, pretože autobus mešká hodinu 10. No je to tu veľmi zle so sedením, všetko je obsadené, sedíme tu na takom malom múličku a všade okolo nás smrtia šťanky. Nakoniec je to tu, autobus prišiel a teraz už cestujeme priamo do Trenčína poloprázdnym autobusom z Ljubljany, takže úplná paráda. Obsadili sme si tu vzadu celú peťku, to je pohodová cesta. A týmto sa končí celý náš výlet Alpami okolo Mont Blancu. Ja vám ďakujem za sledovanie tejto série, dúfam, že sa vám páčila a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu, tentokrát už opäť zo Slovenska. Už sa nachádzam v Trenčanskej Bile. Idem si zobrať energetiačiky a idem konečne domov. Ja som inak slávnostne cestou do Lezúš ešte aj zle vstúpil a mne sa zdalo v tom autobuse, že nejak divne mi idú tie topánky na nohy a teraz som zistil, že to takto no.